Dobre. Takže dobrý deň, večer, popoludne, predvečer. Sme zakladatelia filmového klubu Safe v Tisovci. Prečo sme sa rozhodli založiť filmový klub? Založili sme ho preto, že obaja máme radi film a myslíme si, že je viac takých ľudí a kino poskytuje super priestor, v ktorom si môžeme tieto filmy užiť. Tak. Stretávať by sme sa mali dvakrát do mesiaca. Každý druhý týždeň. Každý druhý týždeň. Buď v útorok alebo v stredu. Čas už bol povedaný o 6:30. Nebol? Nie, asi nie. Asi nie. 18:30. 18:30 v kinosále v Tisovci. Prečo začíname v tomto čase? Je to kvôli študentom, ktorí bývajú na internáte. Čiže sú to stredoškoláci. A keďže majú večierku, tak tento čas bol najvhodnejší pre začatie klubu, aby sa v podstate študenti dostali do večierky na internát. Ale oni to vedia, to nemusíš vysvetľovať. Tak prepáč. Áno, ospravedlňujem sa. Vybrali sme si pre vás dva filmy. Konkrétne od Georgesa Mélièsa. Cesta na mesiac. Film z roku 1902, ktorý je špeciálny v tom, že je ručne kolorovaný. Každý jeden frame, obraz, ako sa to povie? Rámec? No. Obraz. Slide. Každé jedno okienko toho filmu je ručne vymaľované. Farebne. A tak dosiahli z čierno-bieleho farebný. A keďže bol Georges Méliès otcom, priekopníkom v tejto technológii natáčania filmu, tak sme sa rozhodli, že by to bol adekvátny začiatok uvedenia nášho filmového klubu. Následne druhým filmom je, ako ste už mali asi možnosť vidieť niekde inde na plagátoch, je film od Clinta Eastwooda Gran Torino, v ktorom si zahral sám hlavnú úlohu. Dobre. Asi všetko. Dobre, film. My sme taký problém, lebo my vlastne sme urobili ten filmový klub pre vás. Presne pre vás. A keďže sa nemôžeme na každé premietanie dostaviť osobne, tak sme si vybrali vlastného zástupcu. Predloženú ruku. Takže vám ju Prepáč, ešte raz. Ešte raz? No, povedz to ty. Takže vám ju predstavíme. Volá sa Aneta Vetráková. Čau, planéta. Nehanbi sa, dobre je. No, týmto by sme sa jej chceli poďakovať za jej čas, trpezlivosť a ochotu. V prvom rade ochotu. A za spropagovanie tohto nášho počinu. Poďakovanie ešte ďalšie. Jasné. Čo? Poďakovanie. Áno. Jasné. Poďakovanie. Nesmieme zabudnúť. Jasné. Ďakujeme mestu Tisovec. Oddeleniu kultúry a športu. Menovite pánovi Štefanovi Sabovi. Miroslave Kojnokovej. A Michalovi Stejskalovi. Ešte sme zabudli povedať, Kupko, ako sa budú vyberať tie filmy. Aha, jasné. Tieto sme vybrali prvé my a ďalšie máme v pláne vyberať pomocou hlasovania na Facebooku, takže určite sa pridajte alebo lajknite skupinu. Nie my, vy si budete vyberať tie filmy. No, či k hlasovaniu. Hlasovanie. No, áno. Dobre. Asi všetko. Ideme na film. Príjemný kultúrny zážitok a pekný večer. Tak. Alebo na čo.